But you don't have a choice. People act like you have a choice. For the world at large, normalcy only returns when we've largely vaccinated the entire global population. Dobrý večer, priatelia. Tak ste to počuli z úst samotného Billa Gatesa. Ľudia sa správajú, ako keby mali na výber, lenže nemajú na výber. To je v preklade, hovorím. Normálnosť sa vráti jedine vtedy, keď zaočkujeme celú populáciu na svete. Takže vidíte, ako a kde smeruje vlastne táto pandémia. Po tomto krátkom videjku, keď som si ho pozrel pred pár dňami, tak som sa rozhodol, že začnem vrtať sa opäť a trošku pátrať pre vás, pretože vaši drahí novinári ani politici to nerobia. Nie sú k vám úprimní, nehovoria vám to. Tak som sa rozhodol, že urobím to ja a za pomoci mojich kolegyň z našej stránky na Facebooku Dole králičov norov som sa dostal k informáciám, ktoré sú overené, sú to opäť, ako hovorím, vždy fakty. Ja sa držím vždy len faktov. Nie sú to žiadne konšpirácie. No tak poďme veľmi v rýchlosti. Hej. Všimli ste si teraz, že sú zavedené opatrenia všade na svete. Všade na svete. Ja žijem v Británii, ja vám môžem povedať, aké tu boli opatrenia, aj sú ešte. Vy sami viete, ako máte na Slovensku. Je to tu sa to volá, že social distancing, takže taká sociálna vzdialenosť, udržia tie 2 metre od ľudí, nosenie rúšok, karantény. Tu na dokonca v Británii sme nemohli ani opustiť miesto svojho bydliska, iba sme mohli raz výjsť z domu do práce a raz na nákup a raz zacvičiť si a tak ďalej. Takže a to všetko len v záujme vyššieho záujmu, čiže také väčšie dobro pre ľudstvo, aby udržali na patričnej úrovni to verejné zdravie. Obyvateľstvo na celom svete je v súčasnosti donútené dodržiavať spoločenské odstupy, to sú tie 2 metre, v presvedčení, že každý, s kým sa stretnete bližšie, môže byť roznášač chorôb. Ak sa nepreukážete tzv. Autorizáciou imunity, ešte k tomu by som predbehol, že tá autorizácia imunity, to je vlastne tzv. Globálny základný vakcinačný pas, na ktorom si predstavte, že Európska únia už pracuje od roku 2018. Od roku 2018 Európska únia pracuje na tomto, na vývoji tej spoločnej základnej vakcinačnej karty alebo pasu. Tento univerzálny vakcinačný pas je tiež navrhnutý pre to väčšie dobro. Čiže ak sa nepreukážete tzv. Autorizáciou imunity, budete považovaní za špinavého roznášača choroby. Tento stav sociálneho dištancovania bude pokračovať, kým všetci občania nedokážu, že majú tie schválené vakcinácie. To všetko, tieto informácie bude nosiť tá vakcinačná karta, ten základný vakcinačný pas, ktorý budete musieť mať so sebou. Fázy plánovania už začali v roku 2018, keď Európska únia začala s prieskumom verejnej mienky, ako majú ľudia vzťah k vakcínám. Samozrejme, že im tam ukázalo to, že ten vzťah nie je veľmi pozitívny, tak vypracovali plán, ako vlastne tých ľudí donútiť a presvedčiť, že tie vakcíny sú dobré. Vidíte? Takto oni čisto a fair s nami hrajú. Hej. Tento plán sa volá tzv. Roadmap, čiže cestovná mapa. Hej. To vám na konci ukážem. Tam je to presne rozvrhnuté od roku 2018, ktorý rok, ktoré roky sa preinajú, v ktorej činnosti a ktorá komisia čo bude robiť a kedy to aj skončí. Čiže vieme už dopredu teraz povedať približne, že kedy súčasný stav skončí našich obmedzených slobôd a vlastne celá pandémia. Toto sa môže všetko dosiahnuť spoločným očkovacím pasom. Tento pas je zrejmý nátlak a porušenie akýchkoľvek dohôd medzi lekárom a pacientom. Je to útok na osobnú slobodu a slobodnú voľbu. A v konečnom dôsledku vytvára pôdu pre odčlenenie zdravých,
neočkovaných ľudí zo spoločnosti, že aj keď ste zdraví, ale nebudete očkovaní, tak vás vyčlenia. Vyčlenia nás, lebo ani mne sa veľmi nechce dať zaočkovať. Hej. Im je to všetko jedno, ako vás donútia, aby ste sa podvolili. Čo skoro po uverejnení správy na donútenie si Európska únia objednala novú technickú správu s názvom Navrhovanie a implementácia imunizačného informačného systému, čiže nejaký systém, ktorý vlastne tieto karty bude kontrolovať. Tak niektorí si môžu myslieť, že tie nové technologické veže v mobilných sieťach sa asi kvôli tomu budujú. No to sa tam nepíše, to si môžeme len domýšľať, domnievať sa. V tejto správe, v tejto mape je navrhnutý aj vývoj spoločnej vakcinačnej karty, ako som povedal. To všetko na konci uvidíte obrázky, tam si to môžete pozrieť. Do jesene v roku 2019, čiže minulý rok na jeseň, do toho času, Európska únia vytvorila túto vakcinačnú mapu, už bola na svete. A potom mala stretnutie so Svetovou zdravotníckou organizáciou. Do tohto času, čiže do jesene 2019 a ešte aj potom, mali všetky platformy sociálnych sietí, ako je Twitter alebo Facebook, zakázané rozprávať vlastne o možnosti výberu vakcíny a zavádzať debaty na túto tému. Museli označovať akékoľvek informácie o možnosti výbere vakcíny, prirodzenej imunity, riziku vakcín a možné zranenia z vakcín ako nebezpečnú dezinformáciu. Vidíte, čiže všetky vakcíny sú bezpečné podľa týchto sociálnych sietí. V septembri mala Európska únia a Svetová zdravotnícka organizácia tzv. Celosvetový summit očkovania, to zorganizovali. Účastníci summitu oznámili 10 spôsobov zameraných na uskutočnenie plánu očkovania pre všetkých. Donúcovací plán na manipuláciu mienky ľudí, aby ste súhlasili a dodržiavali všetky očkovania, všetky vakcinácie. Aby to nebolo všetko, tak o mesiac neskôr, v októbri 2019, sa uskutočnila udalosť 201, v angličtine Event 201. Táto udalosť má svoju internetovú stránku, to si môžete vygoogliť a všetko toto tam overiť. Ktorú sponzorovala, túto udalosť sponzorovala nadácia Billa a Melindy Gatesových, Inštitút Johna Hopkinsa, Centrum pre zdravotnú bezpečnosť a Svetové ekonomické fórum. Čiže ja už neviem, čo ekonomia majú spoločne so zdravotníctvom, snáď len financie. Na udalosti 201 bola simulovaná pandémia. Bolo to vlastne cvičenie, ktoré bolo zamerané na zootonický, to je zootonický, chápte, ako vírus, ktorý preskočí zo zvieraťa na človeka. Zootonický. Zootonický nový koronavírus pochádzajúci z netopierov. Oni tam simulovali, že to z netopiera skočí na prasa a z prasaťa sa to dostane do človeka. A tak sa to rozšíri po celom svete. Tam navrhli títo centrálni plánovači vakcín výzvu na uskutočnenie toho plánu 201, tejto udalosti 201. Celé toto plánovanie prišlo pred súčasnou pandémiou pozoruhodne. Čiže septembri meeting Európskej únii, keď už rok predtým začali plánovať vakcinačný pas. V októbri Event 201, kde bola simulovaná pandémia, a v decembri začala pandémia v Číne. A všetko koronavírus. Všetko je zdokumentované, zaplánované. Teraz už je len na nás, či sa staneme otrokmi tohto systému v mene väčšieho dobra a medicíny, ktorý úplne potlača naše práva na slobodu rozhodnúť sa a všetky zákony ľudských práv sú takto odstavené na vedľajšiu koľaj. Ono sa tam ešte hovorilo o tom, ako týchto ľudí, ktorí sa nedajú zaočkovať, alebo hodzaj sa neskoro dajú zaočkovať, budú sociálne odčlenení, takže vlastne takým spôsobom sa budú donúcovať, aby ste sa dali zaočkovať a nechali zavakcinovať. Čiže to je taká stručná chronológia, víte, jak to všetko zapadá. To sú oficiálne dokumenty Európskej únie, Európskej komisie, prieskumy verejnej mienky,
v záujme väčšieho dobra pre ľudí, vyšší záujem, navrhovanie, implementácia imunizačného informačného systému, čiže nejaký systém, ktorý bude to skanovať, ten pas, ktorý bude zisťovať, či máte tie injekcie, tie vakcíny, ktoré máte mať. Pretože ak ich nebudete mať, budete označovaní za špinavého roznášača chorôb. To sa všetko v týchto správach píše. Sociálne médiá majú príkaz to označovať za dezinformáciu. Vakcíny sú bezpečné. Každý, kto povie, že je nebezpečné, máte možno skúsenosti s tým, že vás príspevok bol zatemnený. Všetko, čo sa podobných vecí týkalo. Takže tu je taká chronológia. V roku 2014 Anthony Fauci a jeho inštitút začal financovať výskum vírusu korona, vírusu z kmeňa korona, pretože ich je niekoľko, tých vírusov kmeňa korona, na zlepšenie funkcie toho vírusu a je vlastne zlepšenie aj životnosti. V 2015 americká vláda prestala to financovať, takže skrz svojho inštitútu to Fauci financoval ďalej, ale presunul ten výskum zo Severnej Karolíny do Wuxi Pharmatech Laboratorium v čínskom meste Wuhan, v budove, ktorú vlastní George Soros. Tento výskum skončil v roku 2019 v lete. V septembri na to sa uskutočnil summit EU a Svetovej zdravotníckej organizácie. V októbri sa uskutočnil event 201, kde bola simulovaná pandémia z hodou okolností na koronavírus. A v decembri sa spustila pandémia. Takzvaní fact-checkeri, ktorí blokujú príspevky napríklad aj na Facebooku, zisťovali, či konšpirátori náhodou nemajú pravdu, keď hovoria, že to vlastne tým pádom to logicky všetko zapadá do seba, že to bolo vlastne celá tá pandémia plánovaná. Tak sa pýtali týchto účastníkov toho eventu 201, tej udalosti 201. Samozrejme, že títo zapreli. Že to je len vyslovená náhoda, to nikto neplánoval, to nie je to pravda. Fact-checkeri samozrejme uverili. A teraz, keď si začnete o tom niečo zisťovať na internete, tak vám vyskočí aj z fact-checkeru stránka, ktorá bude hovoriť o tom, že to je konšpirácia, že to nie je pravda, že to nie je fakt. A keď niečo dáte na tento spôsob na Facebook, tak hrozí to, že bude to bánované, že to bude zatemnené, nebude to nikto vidieť. Takže viete, ja rozumiem, technológia ide dopredu, ide digitalizácia, modernizácia, dnešná doba. Si tu zapnem svetlo. Nedá sa. Dobre. Proste doba ide dopredu. Ja si viem veľmi dobre predstaviť, že v nejakej blízkej budúcnosti, alebo možno v ďalekej budúcnosti, pár rokov dopredu, bude nejaký pas, alebo jak to nazvať, jak máme dneska občianske preukazy, kde bude nejaký čip tam v tom pase a bude nosiť aj také informácie o vašom zdraví, hoď kde vo svete sa budete nachádzať. Nie je to zlá vec, hej? Budete potrebovať navštíviť tam doktora alebo medicínu, ten si to dá do stroja, do nejakého skenera, zistí vašu identitu a bude tam na tom čipe, že bol ste, ja neviem, tak zaočkovaný, alebo takú chorobu ste prekonal, anamnézu, hej? Ale vy s tým musíte súhlasiť. To je tá dohoda, hej? Lekár-pacient. A tieto veci, všetky tieto zápisnice a tieto správy, všetky tieto veci potlačajú. Vy s tým musíte súhlasiť. A predtým, než sa také niečo zavedie, mala by byť o tom verejná diskusia. Viete vy vôbec niečo o tom? Každý tu špekuloval, že čipy budú čipovať ľudí, alebo jak budú očkovať, jak to si zabezpečia celý svet. Už vieme. Tuto je, už vieme. Na konci v tých obrázkoch to uvidíte. Je to tzv. Global Basic Vaccination Passport. Čiže to je celosvetový základný vakcinačný pas. Toto už od roku 2018 plánuje Európska únia. A ešte do tej chronológie som zabudol povedať, keď v roku 2015 Bill Gates na konferencii TED už rozprával o hroziacej pandémii a simuloval kvázi pri tom prejave. Takisto v roku 2016 po zvolení Donalda Trumpa Anthony Fauci povedal, že Donald Trump bude čeliť ťažkej pandémii. Odkiaľ títo ľudia vedeli?
A zrazu, bum, máme tu teraz pandémiu. A dokonca zhodou okolností na koronavírus, na ktorú oni robili simuláciu, ako hovoria, úplne náhodou. No neviem. Netreba sa ľudia vzdávať. Tá budúcnosť, ktorá podľa týchto správ a výskumov hovorí, nevyzerá celkom ružovo pre nás, ale lastovička vyletela. Včera v správach na stanici Fox bola investigatívna reportérka, ktorá zverejnila údaje o Billovi Gatesovi, že nútil Svetovú zdravotníckú organizáciu vyhlásiť koronavírus za pandémiu. Títo to odmietli. Na druhý deň na to Bill Gates poslal $50 miliónov, tzv. Akceleračný príspevok, dotáciu zo svojej nadácie Billa a Melindy Gatesovcov do Svetovej zdravotníckej organizácie a o deň na to, čuduj sa svete, Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila koronavírus za pandémiu. Mne nejde do hlavy, ako tento jeden človek môže takto zmanipulovať všetko so svojimi peniazmi. Druhý najbohatší človek na svete. Dobre, o peniazoch sa teraz nebavme. Bavme sa o tom, kto mu na to dal právo. Dal mu niekto z vás hlas? Tieto veci by mali robiť za vás vaši politici, ktorých vy volíte, ktorým vy dávate svoj hlas. To nie je len ten papier, ktorý vložíte do schránky, to je hlas. Váš hlas. Čiže on má za vás rozprávať vašim hlasom. Dal jemu niekto hlas? Akým právom on takto zasahuje do našich životov? Takže tam vyšla lastovička. Fox News, to je veľmi seriózna a vážna spravodajská stanica v Amerike. Dnes dokonca považovaná za jednu asi z najneutrálnejších a najspravodlivejších v Amerike. Už sa na tie stránky ako CNN a podobne, ABC, NBC, to už sa na to ani nepozerá. To už sú všetko len masážisti, masírujú naše mozgy, a ich Američanov. Rovnako tak aj u nás, médiá. Takže taká lastovička, keď vyletí aj u nás na Slovensku, tak bude dobre. Keď sa konečne jeden novinár odhodla a položí otázku, pretože toto sú všetko dokumenty zdokumentované Európskou komisiou, čiže naši predstavitelia o tom musia vedieť, tak mu treba dať otázku na tlačovej konferencii. Čo o tom viete? Čo viete o tom globálnom očkovacom pase? Aký máte k tomu prístup? Kedy to mienite povedať ľuďom? Čo viete o tej udalosti 201? O simulácii pandémie? A nech na to odpovedia naši drahí politici. Takže nezúfajte, toto je cesta. A týmto vyzývam našich novinárov. Nech si neberú Jána Kuciaka a jeho priateľku Kušnírovu do úst ako tromf. Ale nech aj trošku sa zastanú toho mena. Pretože svojou odvahou ani jeden z vás, novinári Slovenska, nesiahate pánovi Kuciakovi ani po členky. Viete, to je ako s davovou psychózou. Máte dav 100 000 ľudí, prvý zakričí niečo, začnú to kričať všetci a ten posledný to bude kričať tiež. Nevie prečo, ale bude kričať, lebo všetci kričia, tak kričíme. A keď zakričí opak, tak bude riskovať to, že všetci, čo sú okolo neho, sa na neho otočia a začnú ukazovať prstom. A nedaj Bože, ho z toho davu aj vylúčia. Tak takisto to robia novinári. Oni možno ani nevedia, že robia zle, si to neuvedomujú, ale proste takto ide celý svet, takto je ten systém nastavený, tak ideme aj my s ním. Koronavírus hrozné, pribudol zase až jeden pacient. Miesto toho, aby to len ako fakty, ako správy a nech dávajú tie správne otázky správnym ľuďom. A vtedy sa svet dozvie odpovedí. No, ja už nebudem dlhšie rozprávať. Pozrite si tie obrázky, čo dám na konci videa a posúďte sami. A kto chce dokumentu, pošlem správou všetky tie dokumenty v PDF formáte. Bo tu vo videu vy ich uvidíte len ako obrázky. Nebudete si ich môcť stiahnuť. Tak dovidenia. A nedúfajte, nádej tu je.
Nejaký novinár musí nabrať odvahu, lebo potom naberieme odvahu my všetci, pôjdeme do ulic a sa ich to opýtame. My. Dobrú noc.